Kozlec a aktuálne pracujem na pozícii tímového vedúceho projektového nákupu tu v Budejoviciach. Добрый день, я Анастасия. Работаю на Bosch, контролирую качество продукции. Môj talent. Venujem sa výtvarnému umeniu, to znamená kreslenie a maľba. A neviem, či povedať úplne talent, ale skôr mám v tom celkom dlhoročnú prax. Я рисую людей. Мне это очень нравится. Я рисую на планшете, в цифровой иллюстрации. Začal som s tým už na základnej škole, pretože som popri normálnej škole navštevoval aj vlastne ľudovú umeleckú školu so zameraním na kreslenie a výtvarnú výchovu. A v podstate už od strednej školy som pri tom zostal sám a vždy niekto z kamarátov niečo chcel, tak som sa tomu venoval a rozvíjal som sa viac menej ako samouk. Начала я рисовать примерно от 18 лет, именно на планшете. Рисую обычно для себя, но иногда появляются желающие, я их продаю, эти рисунки. Do budúcna stále to mám ako, povedzme, koníček, niekedy koníček, ktorý sa dokáže zaplatiť. A plány, čím ďalej, tým viac ma zaujímavé projekty, ktoré dokážu ľudí priniesť bližšie k prírode a prípadne nejaká osveta a charitatívne akcie. В будущем я хочу создать больше работ, создать свою страницу, чтобы выкладывать туда свои произведения, и, возможно, будут находиться покупатели, чтобы продавать, рисовать на заказы людей, возможно, даже животных, пейзажи.